Už to vyzeralo s vami veľmi dobre na potom, čo sa stalo v tom závere. Záver sme zvládli, dali sme voľná 2-1 a tu už si musíme postarať, kde sa ideme do konca. Nezvládli sme to, dostali sme voľná 2-2, následne na 3-2 a už sme nedokázali vyrovnať. Paradoxne, ale za postavu 2-1 ste tam mali na hokejke už. Mali sme tam 2 gólové šance, nedali sme, naopak, nie na to sme dostali gól a to sa zrkadilo na výsledku a na 3 bodoch pre supera. Budapešť ide teraz pred vás v tabulke. Tak musíme makať ďalej, ešte ich máme za 4 dní, myslím, ideme do Budapešti, tak ich musíme vrátiť. Dobre, mne stačí.